Čaute u dnešného videa. Dneska som tu s Ríškom. Ríško, už natáčam. Tak čaute. Dneska si zahrajeme... Čo? Tu je Ríško Uh-huh. a hrajeme oficiálne spolu, takže dnes to bude zábava. No a dneska si zahrajem... Počkej, jak sa tá volá? Nevieš? Tu si. Čau. Tu si. Aha. A daj Goto Island. Čo? Daj Island. Goto Island. Poď, daj. Vidíš? A tam Čo? už mám dom. Uh-huh. Trošku začal. Asi idem postaviť. Ja mám svoj vlastný. Uh-huh. No a ja si čo postavím? Ja neviem z čoho. Počkaj. Máš toho 3 bloky. Uh-huh. Ja dám z tých hackerských blokov. Ja mám aj hackerské bloky. A ja? To má každý. Táto žovacia bloky. Aj, ja som išiel head. Nie. To prečo nikto nemá dom? My? Že nemáme dom? Ale nikto iný tu nemá. Tu v Islande? Hej. Tak lebo, že veľa hráčov chce asi hrať toto. Vedela, že chcú si stavať svoj dom. Uh-huh. Počkaj, a spravíme to tak, že môj dom sa napojí na tvoj? No dobre. To by bolo dobre. Trošku Mačko. bloky si možno musí zničiť, že by, vieš, že by som to vedel napojiť. Mačko, Čo? kde si? Tu som. Ja som až tu. Ty kde letíš? Počkaj, neviem lietať to jak. Tá si daj Aha, tvoj aha. a je tam on a off. Joj, to je dobré lietanie. Hej, ne? Hej. No a... Tu si... To je dobrá hra. Ako... Videl som aj inú takú, že si stával toto a potom zombíci prichádzali. Hej, to tiež hrajem. Uh-huh. Počkať. No, počkaj, ja idem ku tvojmu domu s blokmi. Juj. Počkaj, ale musíš si vieš zničiť, lebo mne tam treba to napojiť dajak. Ale vieš. Tu je. Áno. Maťko, ja už mám schody. Aha. Počkaj. Ja už mám schody. Wow, dobre. No zdám. Počkaj, hej, ale teraz bude to počuť aj na YouTube, hej, čo rozprávame. Však vieme. Či vieme. Pardon. Dúfam, že to bude mať veľa sledovaní. Keď to bude mať veľa, no kedy budem zarábať peniaze, už keď budem mať veľa odoberateľov, potom už peniaze budem zarábať z YouTube, tak vtedy to, čo zarobím, tak môžem dať trošku aj tebe eur. A? Áno. Tak keď dostaneš dát. Ja som to 20. prešiel. Ja som nekúkal, že kde stávam a ja som to úplne prešiel. Počkaj, ja to napojím, tak to vyskúšam napojiť. Mačko, ja už mám skoro, ja už si robím asi ja si urobím strechu.
na prvé patro. Lebo ja budem mať viac pačier. A ja. Počkaj, ja si spravím iný dom. Počkaj, ja si spravím vedľa teba dom. Hej, čo ty na to? Hej, počkaj, len ja neviem, jaký blokov. Nie som tam tých hackerských, lebo mne sa veľmi nepáčia. Si spravím Mne sa veľmi takých z... Tu sú normálne, toto, cukríkový blok je tu. Ti ho ukážem, počkaj. Pozri sa. Poď sem. Pozri sa. Mačko, To sú candy bloky. Pozri sa. Kde si? dám si do hľadanie. Ja, čo a na. Nepočkaj, ja viem, ja ti poviem, jak sa volá. Hej, pozeraj, cude. Nie? Toto? Hej, toto. Aj. To je smiešné. Ja už mám dom. Predstav si, že takto by si spravil z candy blokov. To by bolo... Do kríkových blokov. Hej. Toto dom, nie? Počkaj, ale spravíme tak, že my budeme mať vonku aj trampolínu. Urob si ty dom z candy, nie? Nie, ja si spravím podobné, ako máš ty. Wow, ale tam sú aj hackerské bloky také. Dole dám hackerské. A mňa to napadlo a potom som sa pozrel. Takú lávu. Hej, a ja som... Tam mám aj lávu takú. Ukáž. To je taká... Ja to spravím. Poď ku mne. Hej, ja vidím to, Ríško, ja to vidím. Som videl z okna. A poď Kde? tu. Počkaj, len spravím to. Hneď to bude, idem. Ja si dám aj koš. Pozeraj. Čo? Dám si tu koš. Aha. A spravíme potom vonku trampolínu a daj čo také. To sa dá. Je tu. Hej, To sa dá kúpiť. To je chod do outdoor a tu je aj... Počkaj, ja tu dám trampolínu. Big trampolín sa volá. Oho, pozri, trampolína. Hej, a vieš čo? Ja neskačem. Neskačem. Ja si tu beriem fontánu. Fontánu. Ja si beriem fontánu, kde je To- obria fontána. Neviem. Kde je? Ja som už našiel. Ja si tu dám také reaktory. Počkaj, tu sú... Počkaj. Maťko, Počkaj. A pozeraj, tieto spike block sú veľmi Aké? nebezpečné. Kde? Čo? Aha, mňa to zabilo. Tak nič. Však to Idem go to Island a musím sa vrátiť. Už ťa vidím, idem tam. Ty si ma zabil. Ja idem sú lietať. spike bloky na... Ja som napalil do tvojho. Počkaj, ja si idem spraviť dom vedľa teba. No, Všetko? Urob, tam už máš kde sú bloky. hackerské bloky? Počkaj, kde sú hackerské? Ja musím nájsť hackerské bloky. To je v prvom si musíš nájsť. To hľadám, no už to mám. Ja už si robím, Mačko, druhé patro. Ja si za chvíľku budem robiť. Ja len toto dokončím a potom si budem robiť druhé. No akože, počúvajte, ty čo... Počkaj, Ríško. Počkaj, ty čo budete pozerať toto video, dajte like a odber. A môžete Ríška si pridať na Robloxe a on sa volá Ríško Hu6. Ríško huše. Ríško Hu6. Keď si ju pridáte, tak potom bude s vami hrať možno. A keď natáčate aj YouTube, tak s vami môže natáčať YouTube.
keď ste s ním kamoši. Počkaj. A ako sa dávajú preč bloky? Lebo ja si musím dať preč bloky. Jak to viem dať? Ríško? Ríško? Nestávam. Aha, ja som ťa nepočul. Ríško? Počuješ ma? Ja si dám také stopové. Hej, ale ja ťa nepočujem. To je Big TNT. Ja. Jo, to je VIP. To stojí koľko Robloxov? To stojí 99 Robloxov. Stojí Big TNT. Robuxov. Hej, Robuxov. Počkať. To sú také veci aj z Minecraftu. To je Iron Block, to si dám. A neviem kde. Tu sú diamanty normálne. Emerald. To je Emerald, Ríško. Pozri sa. What? Emerald? Kde si? Blok? Kde si? No poď sem, pozri sa. Emerald. A vieš, jak sa volá? Bez takých, keď som hral To sa volá Emerald Blocks. Som s ním hral a som si takéto staral. Craft. Ale ako sa dávajú preč bloky? Ja neviem jak. Emerald blok. Ja. A vieš, že tu si môžeš tie bloky aj dávať iné farby? Hej. Ja si dám na ten Emerald, keď si dám modrú. Počkaj. Ja si dám takú, počkaj, ja si tam dám takú, ja si tam môžem dať hocičo. Ty ja si dám asi takú. Akú farbu? Mi to nejde. Čo? Ty, ale na také stopy hej ide. No to, dobre. Na Emerald to nejde, hej, ja som to skúšala, som nevedel Ty prečo. pozeraj na stopy. Naskačila trápolíne, oj. Počkaj, ja spravím taký unikový bunker ako, lebo ja tam dám všade spajky. Také. Ale ako sa dáva toto? Ja neviem, jak sa dáva toto. Viete, počúvajte. Ja som farby Ale ja neviem, jak sa dáva toto preč bloky. Môj tablet je úplne horúci. A Ríško, môj tablet má až 4 repraky. Takže úplne počuje? Hej, úplne počujem. Mačko, ja si celú podlahu zafarbím na Aha, bielo. už viem, jak to. Ja mám čierne bloky. To je pekne. Mačko, Čo? ty. Čo? Čo, Ríško? Poď ku mne. Vieš, ako vyzerá toto? Počkaj, ja si stávam podlahu.
Kde to sú? Čo je to? Počkaj. Mačko, poď sa pozrieť. Počkaj. Len si to spravím. Mačko, ja som si už myslel, že si Počkaj. sa dobre strátil. Ty si tam dáš hlavu? Čo? Ja si tam dáš hlavu do tých dierok. Kde hlavy? Hlavu do týchto dierok. Hej, dám. Tak ti pomôžem. Počkaj, len ja si to musím tu spraviť zle, lebo ja som tu dal zle. Počkaj, nie. Počkaj, ešte nedávaj. Tu na tento pás nedávaj. Tie ľavové bloky. Dobre, lebo som si to zle spravil. Tak. Nie, dobre. Zle, ja som to tak nemal mať. Prepač. Počkať. Poď to hovoriť, ne? Tak, dobre. Ďakujem. Teraz... Dobre si to spravil. Počkaj, len toto. Dobre. Teraz spravím... Počkaj. Nie, tamto môžeš dať preč. Tieto bloky dám preč. Lebo to bude dobre, keď ešte tam dám ľavu. Toto dáme, nie? To bude asi dobre, ne? Dobre bude vyzerať. Čo? Čo? Nie ako šáfové niečo, nie? Hej. Šáf. To vyzerá tak. Bude ako šáf? Nie? Nie? To je ako šáfová poličo, nie? Joj. Nevadí. Dva sme dali na to isté miesto a preto tam... Počkaj, ja si len dám tieto schody. Musím ich nájsť. Ja si len tu dám fontánu. Dám. Tak do stredu. Len nie, schod. Ja si dám dovnútra aj činky potom. Dám si činku. Budem cvičiť. Tak, činka. Budem cvičiť. Mačko, ja si to urobím asi na druhom patre. Vlastne aj ja si to spravím na druhom. Ja si dám asi crafting table. Si dám. Ja si zoberiem aj knihy. Tu si dám. Tu si dám veľa kníh. Počkaj, ja tu mám teleporter. Mám To tu čo? crafting table. Nemôžem ísť. Počkaj. Ty Mačko, Počkaj, ja si to spravím. ty to.
mną ma. Pozri, čo mám. Ríško, pozri, čo mám. Tak, ja zakopnę. Idź. Ja dam czerwoną na emeraldy. Maćko? Čo? Tak nie nejde zmenić emeraldy na czerwone. No však ani mne to nešlo. Tie emeraldy sa asi nevedia farbiť. No, Ty, prosím toto. A či sa to vie nafarbiť? Zaujímavé. O to jaké krásne bloky, ne? Zajímavé. Maťko, počkaj. ja si Ja asi si tu... dám niečo. Počkaj. Ja si tu robím normálne výťah. Teleporter. Tu mám... Nie, ja tu mám výťah. Si robím. Hej, a kde je druhý teleporter? Kde? Tak beriem teleporter a nikam ma to nedovezie. Musíš dať asi druhý. Ale druhý nenájdem. Ja neviem. Mačko, Čo? Ríško, dám ja si takúto napojku tu sú aj auta. však viem. Si tu dám auto. To je moje auto. Ty, to je jaké pekné. Čakaj. Jaj, Ty, to mi nechaj. to je Joj, jedno. počkaj, ja mám to druhé. Ja si tu spavnem druhé. To pôjde. Ja si tiež zoberiem takého. Ja si zoberiem asi tento. Ja si toto si zoberiem. Mi sa to páči viac. Joj. A ty na čom vlastne hraješ? Toto? Ty, ja som skočil z autom. Kde? Skať idem. Tak, Kde? ty pozeraj. Ja som pekne. Až toto video už natáčam 23 minút, akože. Ty, tak. Počúvajte, ty čo pozeráte toto video, to je, no, tak to je dosť dobré, ináč budem viac videí natáčať s Ríškom a môžem aj dakedy si, môžem aj s ním napríklad zahrať. Čo by si chcel napríklad na budúce si zahrať, Ríško, so mnou? Neviem. Napríklad Tak, Rivals alebo Duels? Rivals by sme si mohli zahrať. My by sme si mohli Rivals zahrať, Rivals, Ríško. Dobre, zahrajme si. Dobre, no na budúce možno si zahrajeme Rivals, ale keď jeho mamka dovolí. No a ešte čo, Ríško, spravíme? Počkaj, ja si musím vylepšiť dom. A pozri, čo som si tu spravil. Mati, ja som ťa skoro asi dorazil. Če? Ja idem. Ja som vypadol. Ja sa krútim na mieste. Ríško, pozri sa. Ja sa krútim na mieste.
Pozri sa. Pozri sa. Dobre, idem. Č. Uuu. Ja sa krútim, ja som vylete, počkaj stávať. Aj ty sa chceš krútiť. Hej, to Ta, si dám ta poď spávať. sem. Poď sem. Tu daj, toto stlač spawn, vidíš? A chod tu. A daj to dopredu. Dopredu. Dávaj, stále. A ešte. A potom stlač to červené. Čo tam je? A pôjdeš. Nejde. Uí. A teraz sa budeš krútiť. Wow, robím salta. Počkaj, ja len dám druhý Vieš čo? spawn. Ja dám asi aj ďalšie koladice, či vypadne. Počkaj, nie, ja viem spraviť, počkaj, ja spravím. Spravím druhé kolajnice. Kolajnice. Tak. Ja dám asi toto. Tak toto bude, takto. Počkať. Ja skúsim si dať spawn car. Musím dať. Skúsim dať asi rovno. Juj. Počkať. Skúsim. Skúsim ešte raz. Počkať. Ja som sa tu zacepol. Ty si sa zasekol. No. Sa nezasekol. Ja už to mám. Ja už mám svoje skúsenie. Skúsim niečo zase. Som. Ideme. Čo?Adu. Počkať. Keď? Ja som tu spravila čo lepšie. Ja aspoň takú drahu. Počkať. My sme naraz povedali počkať. Juj. Ja som sa mal odberať Čo sa telo deje? asi. Čo? Ja som sa mal odberať telo. Tak sledujte toto video a dávajte lajky. Počkať. Ja neviem, počkaj. Ja som dačo zle spravil. Som spravila čo zle. Počkaj, to musím dať.
Malé. Tak. Tak ešte 3 minúty ide toto video, takže sledujte si to poriadne. Je 30 minút to video. Už. Ty to. Tak to si musím poponáhľať. Prečo? Lebo som si nedokončil druhé patro. Jak som to dal, Popo? Ty. Nie. Ja som to dal zase zle. Čakať. No musím vyskúšať jednu vec. To je veľmi dobré video, nie? Hej? A prečo? Ríško, Čo? že nespravíme, že teraz toto video vieš, Budem že vypneme a potom a natočíme iné, že o Rivalse. Dobre. Tak čaute a uvidíme sa od ďalšieho videa.